Máte vlastne na rovnako? S kým? S prvému, ja to bolo. To nevadí, to bude ono. No? To je moje. Dobre. Janka, aspoň jeden si mohla. Mohla som. Máte palico. Ale vy máte máme trička, čo? Firemné. Ale dobre, že tam musí byť. No, dobre vám. Firma, firma. Tak firma. Pavlíková. A ešte? Pavlíková. A šiesta je kdo? Šesť. Ukáž tú váhu. Bola to musím ďalej. Hej, to si musím. Dobre, poprosím jednu, aby išla zbierať. No. Aha, Jarmila. Hej, Jarmilu trafí. No, hovno si trafila. Dobre. Jeden vám. Ale no. Iber. Ha, opa. Martinka. A 3, čiže 5. A moja. Ale no. Dobre, na ostrov. Áno. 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 Dobre, dobre. Spôsobná. Akože nedáva si sily zbytočne teraz. Dobre, a teraz ideš na ostrov. Ticho, ideš. Wow! Ideš ešte? Wow! Super! Wow! Ideš? Mama silnejšie. To treba do rúk asi došlo. Dobre! A teraz ideš na ostrov. Nezabudne si odísky. Troška sa nachystaj a už si odísky. A nižšie? Nižšie ešte mi je robiť, to ešte hore, ešte nipot. Dobre! Ja som na štyroch jednou ráno, kámo. Prečo sa to nerása? Uha, a Julo išiel postať. Pekne! Ale však tie rozmala dobre, to už je jedno. Ty si mala padol. Jeden, keď padne, tak máš bod. To je bod, auto má, aj keď ho postaví, to neplatí. Ako stlačíš? Rambi, a koľko si mala? Jeden? A vy dve ste zostali potom? Či my tri a my tri potom? Či mama ja? Môžeš aj ty, tri pôjdeme. Tri a tri ste máte. Dobre, prehovorili ste mamu. Ty sa ideš. Ohnutá záležitosť. Všetky ma sme strieli. Ty to máš odpúžané. Ja spravím všetko, čo treba. Mám už aj akože na tesno, ale keď odkúšam a nepôjde, ako okay. Treba mieriť, treba mať aj to v strede. Skúšam, normálne strieľam. Cez toto? Áno. A dejte, nestrieľate. Snažte sa toho predposledného najväčšieho. Nestrieľate. Strieľajte, ja vám sa toto postavím. Čo si vieš? Pomeň, ja to spravím, dajte. Pisa. Super, Pisa. My sa mi ruky netriasli ako kozeriť. Nič nepoľa. Ahoj Dominika. Ale seda, čo už mám, už mi idem, lebo som teraz išla na malý, tak neviem, či na väčšie. A keď ju chcete rozmnožiť, tak ponorovanie mi je najlepšie. Že vy kopete si na jeseň jamku. Si sa pekná. Máme do pipíka. Do kamery máte mieriť.
A presne. Ale tá dráha trochu by bola. Dobre. Postaviť. A keď zvalím maličkého, tak... Ale on je... Neriešte. Najväčšie. Ja sa naraz, tak toho maličkého ti zvalím a ostanú ti. Yes! Trafila som! Trafila! Naše štíhlenie uvala. Krása! Preskoč to. Len tie dve, druhý, tretí zápas. No. Takže na ďalší kurz nastúpi dvojka, peťka, to znamená mix team a fitness team. Ktorou loptou chcete hrať? Vyskúšajte si jednu druhú. Čo majú fitness, to je dobrá. Dobre. Tu, babi. Máte loptu, vyberáte si stranu. Dorúte stranu. Poďte si stranu. Daň ho na stranu. Lopta strana. A to táto robí. Jan, dva, tri. Vyhrala som loptu. Ty si vyberte stránku. To je jedno. Thank you.
Pomocný 4. Dobre, už ideš na ostrov. Dobre. Polica, pomalečky, tak to ide. Táto ide do stavu, tam bude 7. Trošku taká menšia pauza, nakoľko prišla správa. A dohodli sme sa tak, že všetky naraz.